Čaute, tu je Jaro a vítajte znovu u tutoriálu Java. V tejto časti si povieme niečo o operátore instance of. Za behu programu je možné poznať, či nejaká trieda implementuje určité rozhranie, a to pomocou operátoru instance of. Poďme si to rovno už vyskúšať, lebo máme napríklad tieto tri rozhrania. Grafický objekt, objekt info i obidva. A teraz úsečka, a chcem zistiť, že ktoré z týchto interfejsov rozhraní implementuje, aby som vedel, či môžem použiť dané metódy alebo nie. Hej, takže dáme si nejakú podmienku. Takže if úsečka instance of i object info, tak vypíšem south úsečka je i object info. Toto má byť úsečka. Skopírujem a tu ešte sa spýtam na tie ostatné. I grafický objekt a i obidva. No čo? I obidva. Dobre. Poďme to spustiť. No, podľa tohto som zistil, že úsečka implementuje všetky tri rozhrania. Poďme sa na to pozrieť. Kliknem na úsečku, implementuje i obidva a i obidva extenduje tiež obidva. Takže máme to tak, je to pravda. Dobre, teraz ešte toto ešte spravím, ale spravím to pre štvorec. Takže takto. Spustíme to. Dobre, takže štvorec je i objekt info, i grafický objekt, a i obidva tiež. Lebo extendujeme úsečku a úsečka implementuje obidva. Teraz, ako môžeme vidieť, pracuje to aj tak, že naozaj... Lebo ja tom dedil úsečku. Až tá úsečka je vlastne to, ale keďže to dedím, tak aj ja sa to stávam. Takže aj štvorec dedí úsečku, takže on sa stáva to, že dedí grafický objekt. Implementuje tieto rozhrania. Dobre, ešte čo môžeme sa spýtať? A nepracujeme iba s rozhraniami, ale môžeme sa spýtať, či nejaký objekt je instanciou nejakého objektu. To znamená, zistím, že či dedilo toho objektu. Hej? Takže ja mám tu, že úsečka, štvorec je úsečka, môžem sa spýtať aj naopak, že úsečka, či instance of štvorec. Spustíme a pozeráme, hej, úsečka je, štvorec je úsečka, ale už úsečka není štvorec, hej, takže štvorec je úsečka, není štvorec, on je obidva. Takže toto bol instance of. Vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.